Svojím spôsobom človek ide vyhrať, ako má tú túžbu umiestniť sa. V podstate som veľmi rada, že som takto dopadla, ako som dopadla, ale na prvom mieste ešte som sa necítila, nakoľko som tu poprvýkrát. Poprvýkrát na doskách. Aha, takže tomuto športu sa venujete krátko. Venujem sa vyše roka, ale intenzívnejšie vlastne pol roka. Takže tak ste taká ešte nepopísaná kniha. Asi tak, hej. Porazili ste vlastne aj štvrtú z majstrovstiev Európy v Santa Zuzane Hockou, tak to asi dobrý pocit. Tak, veľmi, veľmi dobrý pocit, naozaj. Super. Dneska bude vlastne nominácia. Čakáte nejakú teda pozvánku do Kyjeva alebo niečo? Do Kyjeva nie, ale chystáme sa do Mongolska. Na majstrovstvá, áno. Vlastne už od detstva mám rada šport, robila som atletiku. A potom vlastne neskoršie aerobné cvičenia, čiže kondičné. A spoznala som vlastne svojho priateľa, ktorý sa už viac ročne venuje kulturistike. A vlastne on ma viedol týmto smerom.